robíš všetko správne, no aj tak tvoje výsledky hovoria o inom a nie si s nimi spokojná. Poviem ti niečo, čo od žien počujem naozaj veľmi často. A to je, ja predsa viem, čo robím, cvičím, sledujem si jedlo, zapisujem si kalorické tabuľky. A napriek tomu mám pocit, že sa nikam neposúvam, že to vôbec na mne nevidieť. Ak aj ty poznáš túto pascu a nevieš, čo s tým, nevieš, ako sa pohnúť ďalej, tak počúvaj, pretože v tomto videu si to celé rozoberieme. A nie, nejdem ti hovoriť o tom, že problém je tvoja vôľa, disciplína alebo motivácia. Takže poďme sa pozrieť na to, ako sa dá robiť všetko správne a aj tak nemať výsledky, aké chceme. A kľúčová odpoveď na toto je, že telo je v režime prežitia. Naše telo má jednu jedinú prioritu, ktorá je oveľa staršia než akékoľvek diety alebo cvičebné plány, a to je udržať nás nažive. Naše telo nečítalo žiadny fitness časopis, nie je tak rýchlo adaptovateľné na všetky nové trendy a diety, ktoré k nám prichádzajú. Naše telo prakticky ešte žije niekde v jaskyni a myslí si, že každú chvíľu môže prísť zima a hlad. Takže neustále vyhodnocuje, je v bezpečí alebo je v režime prežitia. A podľa toho sa rozhoduje, čo urobí s prijatou energiou. Keď je všetko fajn, telo má čo potrebuje, ješ dosť, spíš, nestresuješ sa, tak telo si povie pohodička, mier, blahobyt a pokojne spaľuje, hej. Vtedy hovoríme o tom, že metabolizmus nám funguje, telo má energie dosť, tak ňou nešetrí, neukladá si ju, ale rozumne s ňou narába. Avšak v momente, keď telo zacíti núdzu, tak sa prepne do režimu prežitia. A v tomto režime robí telo presný opak toho, čo chceme. Čiže tuk začne ukladať a nie spaľovať. A teraz to najdôležitejšie. Čo všetko považuje naše telo za núdzu? Takže 4 veci, ktoré telo považuje za núdzu. Poprvé, keď ješ dlhodobo málo. Áno, aj tá dieta, ktorou sa snažíš schudnúť, je pre tvoje telo poplašný signál. Telo nevie, že ty máš doma plnú chladničku, že v obchodoch máme všetko. Ono vidí málo jedla a hlási: hladomor, zatvárame sklady. Toto je presný dôvod, pre ktorý diety dlhodobo nefungujú, pretože ty kvázi bojuješ proti systému, proti vlastnému systému, ktorý ťa má chrániť. Musíš to pochopiť, že keď telo nedostáva to, čo potrebuje, nedostáva dostatok energie na pokrytie svojich základných životných funkcií, čo je činnosť srdca, činnosť mozgu, činnosť trávenia. To všetko nazývame bazálny metabolizmus. A telo, keď nedostane dostatok energie vo forme potravy, ktorú príjmaš na uspokojenie týchto potrieb, tak ti metabolizmus nebude nikdy fungovať. Ty kvázi nemôžeš od tela, ktoré nemá to, čo potrebuje poriadne na prežitie, žiadať, aby robilo to, čo si ty zmyslíš, že chceš chudnúť tuk. Hej, čiže je to takto veľmi laicky, zjednodušene povedané, ale je to tak. Ty mu najprv musíš zabezpečiť podmienky, aby mal pocit, že má blahobyt, že má pokoj, že sa má dobre, a až vtedy s tebou začne spolupracovať. A to, keď mu budeš dávať málo jedla, málo spánku, alebo sa budeš hecovať do nejakých náročných tréningov, nedopraješ si ani čas na oddych a na regeneráciu, tak ty síce to robíš s dobrým vedomím, to, čo dosiahneš, bude opak toho, čo chceš. Po druhé, chronický stres. Keď sme pod stresom, tak nám vstúpa kortizol. A práve kortizol je hormón, ktorý má jednu obľúbenú činnosť, a to je čo? Ukladať tuk a ideálne na brucho. Čiže berme to ako taký nevyžiadaný darček od evolúcie, ale ono naozaj to telo to robí preto, aby nás ochránilo. Po tretie, málo spánku. Spánok je kvázi taká nočná smena pre telo, kedy telo opravuje a vyľaďuje hormóny. Jednoducho povedané, keď mu túto smenu skrátiš a nedáš mu dostatočný čas na to, aby urobilo, čo potrebuje, tak ti ráno odovzdá celý rozladený systém. A rozladené hormóny znamenajú väčšie chute na sladké a ťažšie chudnutie. Čiže podľa mňa kradnúť si zo spánku je ako kradnúť si z vlastnej peňaženky. Naozaj oberáš len seba. A po štvrté, príliš veľa kardia a málo silového tréningu. Hodiny na bežiacom páse telo stresujú. Ak takýto tréning nie je podporený stravou a naozaj poriadnou stravou, tak ty docieliš opak toho, čo chceš, pretože tvoje telo bude viac spaľovať svaly a my svaly spaľovať nechceme, pretože svaly sú vlastne základ, opora nášho metabolizmu, je to motor, ktorý potrebujeme. Ak chceme, aby naše telo fungovalo,
ak chceme, aby náš metabolizmus fungoval naplno a spaľoval tuk a neukladal ho, potrebujeme svalstvo jednoducho. Kardio je skvelá vec, ale ak je tvojou prioritou chudnúť z tuku, tak ten fokus, tak tvoj hlavný zámer by mal byť na to, aby si budovala svalstvo, aby si vybudovala kvázi takú tú stabilnú metabolickú základňu, čo ti bude spaľovať tuk a kardio na doplnenie. Čiže poďme sa na to pozrieť ešte raz. Žena, ktorá málo je, málo spí, má veľa stresu, do toho ide ťažké kardio alebo príliš intenzívne tréningy, tak v podstate robí všetko preto, aby svoje telo dostala alebo teda udržiavala v režime prežitia. A pritom kvázi si myslí, že robí všetko preto, aby schudla. To je naozaj dosť krutá irónia, pretože ty sa naozaj snažíš usilovne, no zároveň ty brániš tvojmu telu robiť to, čo ty od neho konec koncov chceš. A s tým tvoja vôľa, motivácia alebo disciplína nespraví absolútne nič. Ty môžeš mať vôľu ako z ocele, jednoducho tá biológia ťa aj tak prevalcuje, tam nemá vôľa absolútnu šancu. Biológia je tu 1 000 000 rokov, naša vôľa alebo motivácia je tu čo? Možno od pondelka, od nového roka? Takže, čo sa stane, ak toto otočíme? Hej, dobrá správa je, že naše telo nie je náš nepriateľ. Tak sa tak prestaňme k nemu správať, hej, v prvom rade. Ja sa na to pozerám tak, že naše telo je až prehnaný strážca, ktorého treba presvedčiť, že sa môže dať do kľudu, že je to fajn, že mu nič nehrozí. Takže keď začneme jesť dosť, poriadne, teda dáme mu makroživiny, ktoré potrebuje, cukry, tuky, bielkoviny, tak telo si povie OK, otvárame špajzu, nie je núdza, môžeme míňať. Keď k tomu pridaš ešte aj silový tréning, ktorým buduješ svaly, a ktoré ti spaľujú tuk ešte aj 2 dní po tréningu, pretože keď robíš kardio, tak kvázi dosiahneš spaľovanie iba počas toho času, čo si na bežiacom páse, na bicykli alebo akúkoľvek kardioaktivitu robíš. Čiže preto je ten silový tréning taký dôležitý, pretože ono ti spaľuje tuk a vlastne ten metabolizmus je vyšší aj vtedy, keď ty po tom tréningu ešte ležíš doma na gauči. A keď aj začneš pracovať so svojimi hormónmi, cez jedlo, spánok a pohyb, tak tvoje telo sa konečne uvoľní. Rozbehne metabolizmus a začne sa zbavovať tej špajze toho, čo nepotrebuje, toho, čo tam kvázi nahromadilo počas toho režimu núdze alebo režimu prežitia. A vtedy práve vidia ženy reálne prvé posuny. Ono to nie sú zázraky za noc, ale reálne zmeny, ktoré vydržia. A zmeny, ktoré sú výsledkom toho, že tvoje telo sa dalo naspäť do rovnováhy a do takého pokoja, do takej vlastne pohody. Bez takého toho pocitu, že celé dni kvázi vedieš vojnu so svojím vlastným telom. A toto je práve ten systém, ktorý ja verím, že je kľúčom k udržateľnému chudnutiu a k zdravej životospráve a ktorý sa snažím naučiť každého jedného človeka, ktorý mi povie, že robí všetko správne a nechudne. Jednoducho neexistuje. To je jedno, rob všetko správne, ale keď tvoje telo to tak neberie, že to je správne pre ňo, tak bohužiaľ tie výsledky mať nebudeš. Čiže poďme si pozrieť ešte nejaké praktické kroky, čo môžeš urobiť už dnes, alebo teda čím skôr, aby si sa z tohto núdzového režimu prežitia dostala. Prvý krok ťa poteším, pretože nie je to robiť viac, ale menej. A je to prestať robiť to, čo tvoje telo drží v poplachu. Tu si naozaj polož otázky úprimne sama sebe. Stravuješ sa dobre? Ješ dostatočne? Máš poriadne raňajky, poriadny teplý obed, dobrú vyváženú večeru? Alebo je to len o tom, že ješ vtedy, keď máš čas? Spíš poriadne? Dávaš si pozor, aby si mala aspoň 8 hodín spánku denne? Snažíš sa chodiť spať v rovnakých časoch a stávať v rovnaký čas? Pre telo je také najideálnejšie chodiť spať a vstávať v približne rovnakých časoch, áno, aj cez víkendy. Koľko pohybu máš počas dňa? Nie je to len o tom, že sa odvezieš autom do kancelárie, tam celý deň presedíš, prídeš večer domov unavená, sadneš si na gauč. Takže z týchto 3 vecí si teraz vyber jednu, na ktorú sa zameráš ten nasledujúci týždeň. Čiže ak zistíš, že naozaj ten spánok je problém, že spíš málo, že nespíš denne ani 6 hodín, tak sa zameraj na to. Kašli teraz na stravu, na pohyb, začni spánkom. Keď sa dostaneš aspoň na tých 8 hodín denne, že si proste nastavíš režim, nastavíš si to, že je to tvoja priorita, tak až potom začni meniť tie ďalšie veci, strava a pohyb.
Dôležité, začni od toho, čo je najväčší problém pre teba v tvojom živote. Možno zo začiatku ti naozaj pomôže len to, že pôjdeš spať o pol hoďku skôr. Hej? Naozaj to riešenie nemusí byť absolútne žiadne dramatické, ale musí to byť niečo, čo budeš vedieť robiť konzistentne, čo budeš vedieť robiť každý jeden deň a na čo sa nebudeš pozerať ako na obmedzenie, ale na niečo, čo ti má kvázi zlepšiť život a čo má tvojmu telu pomôcť dostať sa do väčšej pohody a von z režimu prežitia. Ono už len takouto jednou malou zanedbateľnou zmenou môžeš doceliť to, že telo si povie, že OK, že tuto môžeme zvolniť, že asi idú lepšie časy, že nemusím sa tak brániť, nemusím sa tak držať tých nahromadených zásob tuku, ktoré mám. Takže poďme si to ešte raz shrnúť. Ak robíš všetko správne a nič sa nedeje, problém nie je v tvojej vôli, ale v tom, že telo je v režime prežitia. V takomto režime telo kvázi zamyká sklady, zamyká všetky zásoby tuku, ktoré má a šetri. Čiže aj to málo, čo mu dáš, si uloží. Ktoré sú tie najdôležitejšie poplachy alebo hlásiče toho, že sme v núdzi? Nedostatok spánku, nedostatok jedla a nedostatok pohybu. Ale keď to celé otočíš a začneš robiť opak týchto vecí, čiže dopravíš si dostatok spánku, dostatok kvalitnej stravy a dostatok pohybu, v zmysle tom, že naozaj sa zameriaš aj na posilňovanie a na silový tréning a na rozumné kardio, tak tvoje telo si povie, že OK, môžeme sa upokojiť a začne spolupracovať. Čiže zabudni na to, že zmena životného štýlu alebo chudnutie je o motivácii, alebo o nejakých perfektných systémoch, ktoré ak chceš dodržiavať, tak musíš kvázi prekopať celý svoj život. Nie je to o tom. Je to o tom, že sa pozrieš na totálne, úplné základy, spánok, strava, pohyb, zistíš, čo nefunguje a zameriaš sa na ten najviac bolestivý, najviac problematický bod. Takže prestaň riešiť to, že ideš chudnúť a začni riešiť to, ako dať tvojmu telu to, čo potrebuje, aby sa mohlo zbaviť toho, čo nepotrebuje. Ak cítiš, že je čas zložiť zbrane a prestať bojovať so svojím telom, tak si pozri v popise pod týmto videom môj 30-dňový štartovač pre ženy 30 až 45 rokov, kde učím celý tento systém, ako začať a ako dostať to telo do blahobytu. Je to systém, ktorý ja dodržiavam roky, je to naozaj založené na kvalitnej, vyváženej strave, na pohybe a na pochopení toho, ako naše telo funguje. Takže napíš mi do komentára, ktorá z týchto troch vecí je u teba najslabšia, spánok, strava alebo pohyb a vidíme sa v ďalšom videu.